Čo hovoríte na to, že o mesto sa chystá kúpiť kaštiel? Mesto, no tak dobre by to bolo, no. Až by sa tam dokázalo niečo spraviť také, že pre ľudí, že nejaké, čo ja viem. No bolo by to akože fajn, no. A čo by podľa vás tam malo byť? Podľa mňa, no, ja neviem, nejaké... Tak asi niečo zo Žarnovice, nejaké... Čo sa tu zažilo voľakedy, alebo niečo, nejaké pamiatky, alebo nejaká... Ja neviem, asi... Čo by to mohlo byť, no? Čiže ako nejaké múzeum skôr? No, niečo také asi, no. A nejaké ubytovanie, to asi nie. No nejaké múzeum, niečo... neviem, čo mám povedať na to. No také... Čo hovoríte na to, že mesto sa chystá kúpiť kaštiel? Myslíte sa, že je to ako dobré pre mesto? No a s tým kaštielom ja neviem, ale už to mali Španieli, ak dojaviem, čo všetko to sa už ťahá. Koľko sa to ťahá? Však 15 rokov už a nič sa s tým nerobí. To sa bude asi až vtedy robiť, keď to celkom padne dole. Takže... A myslíte si, že mesto by to malo kúpiť aj za tú cenu, že by si muselo zobrať pôžičku, alebo to prenechať radšej niekomu inému? No ja si myslím, že dosť bohatých podnikateľov, ktorí by si to mohli zobrať a nie mesto míňať na také radšej cesty, keby mesto spravilo také veci pre ľudí, niečo nie, to nemá význam. Čo by tam vlastne bolo na tom kaštieli? Však kaštieli? To prenajímavý, čo aj mesto nekúpi, však je to naše bohatstvo mestské. No tak to už malo dávno byť urobené, nie keď to už ide padnúť, tak teraz... A mesto sa to chystá akože kúpiť? Však nakúpi. No. A čo by tam podľa vás malo byť, ak by to teda kúpilo? No ja nemám šajnu, lebo tu už akože Žarnovici, ja neviem, čo by tam mohlo byť. A tu je to bieda v Žarnovici. Hotel nemáme v Žarnovici. Kto by ho obsadil? Čo hovoríš na to, že mesto sa chystá kúpiť kaštiel? Kaštiel? Konečne by to opravili možno. Bude to dosť také už schátrané. A malo by to podľa teba mesto kúpiť aj s tým, že si bude musieť zobrať pôžičku? Ak na to peniaze má, tak nech to kúpi, keď nie, tak nech počká. A čo by tam podľa teba malo byť? Čo by tam malo byť, neviem. Na čo by sa to mohlo využiť? Pre ľudí niečo spraviť tam. Mhm. Nejaké obchody alebo niečo také, neviem. A čo hovoríte na to, že mesto sa chystá kúpiť kaštiel? No, mohli by. No. Aj za tú cenu, že si budú musieť zobrať pôžičku? No aj, viete čo, ja som, no mám rodinu v Maďarsku a on boli na našte už viac raz a hovorí, keby to bola u nás v Maďarsku, tak už dávno je to opravené, že taký pekný kaštiel. No. A čo by podľa vás tam malo byť? No to už, oni nech si zariadia, ja neviem, čo by tam malo byť. Tak váš názor, čo by podľa vás bolo prospešné pre mesto? No ja už... No neviem, čo by tam malo byť vôbec. No. Pozrite sa. Ja to poznám, že to chátralo veľa rokov. To bolo zdevastované. No a prosím, jestli máme záujemcu, ktorý to ešte lepšie zveladí a spraví z toho okresného mesta už aj týmto spôsobom nejakú takú vizitku, keď tu prídu ľudia. Poriadku. A potom máme tu primátora, pána Danku. No prosím, nech obecné zastupiteľstvo sa vyjadri k tomu, ako čo. Na to nemám nejaké. A myslíte si, že mesto by to malo kúpiť aj s tým, že si bude musieť zobrať pôžičku? Že aj zadlží sa nejako? Ale... Áno, tak pozrite sa. Dneska máme eurofondy. Keď sú vypracované dobre návrhy a dokumentácia, ktorá je v súvisí s tým, tak im to je možné... Nejaké... To sa nedá. Prosím? Nie sú eurofondy. No tak keď nie sú, tak potom nech rozhoduje obecné zastupiteľstvo, mestské zastupiteľstvo tu a ako si spravia a čo bude výhodnejšie, alebo nech to nechajú ďalej chátrať. A váš názor je, že by sa to mohlo na niečo také dobré využiť? Čo by tam mohlo byť podľa vás? To
ja nemám na to právo nejak sa vyjadrovať alebo potom nemám na to skúsenosti, aby som mohol posúdiť, či to bude alebo nebude lepšie alebo podobne. Oni majú lepší prehľad, tunajší, ktorí rozhodujú o tom. Čo hovoríte na to, že mesto sa chystá kúpiť kaštiel? Aha, to som ani nevedela, lebo nie som odtiaľto. Takže, ale tak je to super nápad, aspoň mať kde chodiť. Myslíte si, že aj za cenu, že si budú musieť zobrať pôžičku? No, to nie je, ale tak to sa vráti naspäť, si myslím. A čo by podľa vás tam malo byť vnútri? V kaštieli? Nejaké pamätné veci? Aha. Neviem. Čiže skôr také ako múzeum? Také niečo ako múzeum by tam mohlo byť. Čo hovoríte na to, že mesto sa chystá kúpiť kaštiel? Najvyšší čas. Najvyšší čas, lebo v Čechách, keď si zoberete v Čechách, tam nejaká dedina o svoje nehnuteľnosti sa starajú. Tu sa o ne starajú o nič. Pokiaľ im to nepadne na hlavu, tak sa o to starať nebudú. Keď im začnú padať škriple, kamene a tak ďalej, potom si uvedomia, ale už bude neskoro. To je naša kultúrna pamiatka, ktorá je najbližšia tuno a nestaráme sa o nič. Pamiatkári to zobrali, ale akurát, že zobrali peniaze, ale nič viacej. V Čechách je to celkom niečo inšie, lebo Čecha len podľa toho, čo človek pozná, sa pýta, kde pak tady máte kultúrne památky. A Slováci čo? Sa nestarajú o nič. Tam ohrad, čo tam sa dávajú veľké nekresťanské peniaze a tuto, čo máme kaštiel, to sa nestará nikto. Aj za tú cenu by to podľa vás mali kúpiť, že si budú musieť zobrať pôžičku? Však v dnešnej dobe kto nemá pôžičku? Však vlastne aj štát má oné z eurofondov peniaze a za to sa stavajú diaľnice, všetko, nie? To znamená, že pôžička, keď sa zobere a spravia sa tam, dajme tomu, nejaká hudobná miestnosť, nejaké byty by sa tam mohli spraviť, alebo využiť, tým pádom po čase peniaze dojdu späť, takže ja si myslím, že tá pôžička sa oplatí zobrať. A v dnešnej dobe má každý pôžičku, každý jeden človek má pôžičku. Akurát možno pán Fico nemá. A čo by podľa vás malo byť v tom kaštieli? Nie len postaviť, spraviť, opraviť, ale bolo by dobre tam spraviť aj využiť to, že dajme tomu, hovorím, knižnicu tam spraviť, hudobnú miestnosť tam spraviť, nejaké oslavy, keď budú v Žarnovici, takto využiť. Lebo je to dosť aj taká výšková budova, to vie, aká statika je tam a tak ďalej, takže to má to aj svoje roky. Ale kto má rozum a vie spraviť, sa chytí toho a spravia sa tam nejaké miestnosti na využitie toho všetkého.